Čaute všetci, vítajte pri novom videu. V dnešnom videu si ukážeme lavicu, ktorú sme postavili. Nemáme to natočené, ale ďalšie skoky tu už budeme natáčať a ukážeme vám to. Tak postavili sme takúto lavicu, tu takto tu odraz, tu je plošinka a tu takto dopad, celkom dlhý. Tak toto je spaliet. Vyzerá to trochu divne, ale funguje to mega dobre. Hrozne sa mi to ľúbi. Teraz vám ukážeme, jak to tu skáčeme. Je tu so mnou Adam. A tam hore je Števo. A tam Števo. Takže poďme. Tak Števo si ide dať svoj pokus. Akurát. V pohode. Teraz pôjde Adam. Teraz si to dá Adam. Už sa rozbieha. Krásne. Dobre, takže teraz si to dá Tomáš. Krásne. Tak, a teraz si dáme všetci traja vláčik. Tak dám si to ja, Tomáš, s GoPročkom. Trochu prelet, ale ideme. Dá si to teraz buď Števo alebo Adam. Dohodneme sa ešte a hneď vám to ukážu. Dobre, teraz idem ja a dám žltá kvetinka. Takže teraz idem ja, Štefan.